Čaute ľudia, dneska je tu s vami zase Minecraftiak. Keď chcete, aby som natáčal aj zo Spike hraje, tak napíšte mi do komentáru, že chcem, aby si natáčal zo Spike hraje. My ideme teraz hrať Roblox. A uvidíme, čo si tam také dáme. Nech mi sem, ty kokos. Čo si sem také môžem dať? Dám si asi... No dám si proste toto. Ok, čiže idem si to dať. Ukáž sa, že či mám voľný... Nemyslíš vážne, že voľný stojí Robuxy, keď nestal najprv Robuxy? Ma oklamali. Tak nájdeme to. Čo také si tu dáme? Fú. Ja poznám jednu hru, len ešte neviem, že či ju mám uloženú. Ktorá to bola? Ja už si nepamätám, ktorá to bola, ty kuky. Tu mám všetky hry uložené. No jasné, Julius Offline. Toto bola presne ona. Až napíšte mi do komentáru, že či ste v nej PR alebo nejste. A ja si ju idem zatiaľ zahrať. Mám tam ináč veľa benzínu, čiže nebude sa mi až tak moc míňať. Chvála Bohu. Tak. Dostal som $972. Mám aj veľký speed ináč. Alebo pozrite sa na tie kolesa, vidíte, koľko ich mám veľa? Čiže to znamená, že mám veľmi dobrý speed. Ne. Fú, skoro som narazil do toho stromu. Prečo mi to musí ísť tak pomaly, keď mám veľa benzínu? A pomaly sa mi míňa ten benzín. Nice. No ukáž sa, koľko mi... Iba $1369. Nevadí, ale ja potrebujem blok. Nice. No a kde to bude? Fú. Ťažké rozhodnúť, kde to bude. Nice. Toto si dám preč. A idem si tam dať niektoré tie benzíny. Nice. Dobre, čiže toto zároveň mám. Počkať, koľko ich mám? Raz, dva, tri, 4, 5. Raz, dva, tri, 4. Urobím to ešte takto. Raz, dva, raz, dva, tri. No, hneď to je krajšie.
A idem. Toto bude trocha krátke video ináč, čiže maximálne iba chvíľu budem natáčať, keď tak, lebo potom sa pôjdem nájsť a budeme natáčať ďalej. Tak už musím končiť, ľudia, lebo mám 5%, čiže zase na budúce. Mám 5%, čiže za chvíľu to natočím, lebo viete, mám 5%, čiže čaute.